Luky pozostávajú z pevného madla, do ktoré sú vsunuté dve ohybné ramená. Ramená sú prihnuté smerom k strelcovi pomocou tetivy, čo môžeme často vidieť na obrázkoch zobrazujúcich napnutý luk. Keď sa luk napne, tak sa tetiva rýchlo oddelí od ramien a stále väčšia časť počiatočného ohybu ramien, respektíve reflexu, sa postupne vyrovnáva. Počas náťahu sa napriamuje stále väčšia a väčšia časť reflexu ramien. Pre luk, aby ostal čo najefektívnejší, ako je to len možné, to znamená, aby na koncoch ramien ostal dostatočný uhol reflexu. Každý terčový lukostrelec má svoju osobnú hodnotu maxima pre dĺžku náťahu a silu náťahu a preto si kupuje také ramená, ktoré mu poskytujú požadovanú dĺžku a silu náťahu. Luk je napínaný prstami, ktoré sú zaháknuté okolo tetivy, je teda nemožné, aspoň pre ľudskú bytosť, aby vypustenie prebehlo bez drobnej odchýlky v horizontálnom pohybe. Náťah luku vytvára potenciálnu energiu. Nenatiahnutá tetiva má určitú dĺžku. Pôsobením sily FP sa tetiva napne. Reakciou je sila pružnosti. Po uvoľnení tetivy sila pružnosti vracia tetivu do pôvodného stavu. Sila pružnosti spotrebuje prácu, ktorá je potrebná na jej predĺženie. Táto práca sa prejaví zmenou vlastností. Po vypustení šípu sa potenciálna energia premení na kinetickú energiu, ktorá zapríčiní to, že šíp vystrelí na terč. Lenže počas vypustenia šípu vzniká lukostrelecký paradox. Človek by si myslel, že keď sa šíp vypustí, pôjde staticky jedným smerom. Lenže pri vypustení vzniká ohýbanie šípu vďaka veľmi dobrej flexibilite tela šípu. Keď šíp prejde cez madlo luku, tak sa najprv ohne na jednu stranu a potom sa ohne zas na druhú stranu. Šíp bude pokračovať v tomto pohybe, až kým nezasiahne terč. Ďalšia vec je, že ledky na konci luku tiež ovplyvňujú led šípu. Napomáhajú stabilizovať luk, keďže hrot šípu je ťažší ako koniec. Pomocou letiek vzniká rotácia šípu. Taktiež šíp sa nielen rotuje, ale vytvára pohyb ako plávajúca ryba. Preto lukostrelec musí využívať rôzne natiahnutia luku do strany, aby letel šíp správne na terč. Energia, ktorú dokáže luk vyprodukovať, sa taktiež líši od typu luku. Veľkosť potenciálnej energie, ktorá môže byť uložená v tetive, záleží od tvaru a dĺžky luku. Dlhšie luky majú väčšiu potenciálnu energiu, ale vracajú sa späť na svoje miesto pomalšie. Kratšie luky naopak majú menšiu potenciálnu energiu a na pôvodnú polohu sa vrátia rýchlejšie, čo je ideálne pre lov na koni. Záleží aj na materiáli, z ktorého je luk vyrobený. Šľachároch sa využívali pri starých typoch luku. Najvýhodnejší je luk vyrobený z karbonu, pretože má najväčšiu potenciálnu energiu. V modernej lukostrelbe sa pri tomto type luku používajú aj stabilizátory, ktoré využívajú vertikálnu a horizontálnu stabilitu. Prvý Newtonov zákon nám hovorí, že každý hmotný bod zotrvá v pokoji alebo v rovnomernom priamočiarom pohybe, kým nie je nútený vonkajšími silami tento svoj stav zmeniť. Čo by znamenalo, že po výstrele by sa šíp pohyboval stále jedným smerom v rovnakom uhle. Lenže naň pôsobí gravitácia a kvôli nej sa šíp nakoniec nakloní smerom k zemi a pristane. Taktiež záleží na sile náťahu luku. Pre porovnanie, ak vedľa seba stoja dva lukostrelci a strieľajú na jeden rovnako vzdialený terč a jeden z lukov má väčšiu silu náťahu, lukostrelec so slabšou silou náťahu bude musieť namieriť pod väčším uhlom, keďže na šíp pôsobí gravitácia, lebo čím väčšia sila náťahu, tým vzniká väčšia potenciálna energia, ktorá sa premieňa na kinetickú energiu a tým má šíp väčšie zrýchlenie a rýchlosť. Zjednodušenie, ťažší luk rovná sa rýchlejší šíp a to sa rovná menšej dráhe. Ľahší luk rovná sa pomalší šíp a to sa rovná väčšia dráha. Thank you.